Tak, je 1. októbra 2015. Nachádzame sa na vrcholovej rozhľadni na Kloptani v nadmorskej výške 1158 metrov nad morom. Je to nádherný výhľad pomaly na celé Slovensko. Tamto vidíme ďalké kráľovú hoľu. Je trošku oparé, ale je tam, keď to vidíte. Tamto silueta, to je kráľová hoľa. Ideme ďalej. Tamto vzadu Vysoké Tatry. Lomnický štít, Gerlach, tam vidíme Kryvaň, trochu bližšie. Kryvaň, Gerlach, Lomnický štít. Je to trošku opare. Ono naozaj ako voľným okom to vidno lepšie ako. Tam vidíme aj Gelnisu. Folkmarskú skalu vidno sa vidí pekne. Keď vidím. Folkmarská skala. Pozrieme sa teraz na juh. Na juh vidíme východoslovenské železiarne. Musím priblížiť. Neviem, či to vidíte. Toto sú východoslovenské železiarne. Naspäť. Tam je mesto Moldava nad Bodvou. Toto je Moldava. Tam sú vežiaky, hostovy. Je to rozmazané, ale voľným okom to vidno perfektne. Naozaj nádherný kruhový výhľad. No, na západ, tam ideme z Bojnickú skalu, tam pôjdeme.